Sa tomu veľmi teším. Ja som kedysi vo svojej vízii hovoril o tom, že Michalovce by mohli byť okrem iného aj mestom športu, že by mohli mať tento prívlastok. Dá sa to naplniť len ak každý, kto preto môže čosi urobiť, aj preto niečo urobí. Úlohou na samospráve je vytvárať podmienky, úlohou trénerov je dobre trénovať a úlohou športovcov je podávať čo najlepšie výkony. Chvála Bohu, toto sa zatiaľ darí na všetkých úrovniach a ja verím, že ten titul, ak to takto mám povedať, mesto športu, že bude čoskoro naozaj realitou, že budeme hrdí nielen tak, ako dnes sme na hádzanárky, šachistov, ale že čoskoro aj na ďalších a ďalších športovcov, judistov, futbalistov, hokejistov. Hanbu nám nerobia, ale stále tie isté očakávania sú aj vyššie. Prirodzene celá michalovská verejnosť, my sme sa tešili, ak by v Michalovciach bolo viac prvoligových športov, čo dúfam nie je ďaleká budúcnosť.